Dobre som aj kompozične všetko? Krásny si. Aj si zapol ten zoom predtým, ako si tleskol? Áno. Počujem niekde Petin vozíček. Veď ti vravím, že choď. Aj v pohode, choď, lebo ako... Určite, aj kolegyňa Pačiči určite pozná mýty o púkaní prstov. Pačiči, a ty poznáš mýty o púkaní prstov? Neznášam, keď si niekto púka prsty. Prsy. Aj vy si púkate prsa? Určite aj vy poznáte mýty o púkaní prstov. Počkaj, musím ešte položiť hlas. Strč si ho sem. That's what she said. Základ je mať nenápadný klopak. Ako sa to začína? Určite všetci poznáte mýty o svojom tele. A vy experimentujete so svojím telom? A poznáte včeličky a motýliky? Aspoň budú mať čo budúcoroční druháci na Kardovicu. Určite všetci poznáte mýty o púkaní prstov. Púkaní prstoch? Prstov? Veď povedz mi. Seines besten Blutes fühlen und dieses wissend. Určite všetci poznáte mýty o púkaní prstov. Niektoré vravia, niektoré nie. Určite aj vy poznáte mýty o púkaní prstov. Niektoré naše telo uvoľňujú, niektoré nie a tie zvyšné sa prosto neexistujú. Určite aj vy. Určite aj ty poznáš tie mýty o púkaní prstov. Niektoré ti robia dobre, niektoré nie. Je mi z teba teplo. Určite aj vy poznáte mýty o púkaní prstov. Niektoré vravia, niektoré naše telo uvoľňujú, Určite všetci poznáte mýty o púkaní prstov. O tom, ako našemu telu ubližujú, alebo ako ho Uvoľňujú. Určite všetci poznáte mýty o Saf. Už to mohol prosto. Hej, teraz to malo byť. Ale to skočila do reči. Určite všetci poznáte, ale možno niekto nie. Určite všetci poznáte mýty o púkaní prstov. Strich. Čo tam bolo ďalšie? Pohode, ešte máme hodinu a pol. Čo bolo ďalšie veta? Rýchle mi povedz. O tom. Určite. Fľaša vidno. Dobre. To bola Hottentot, Páčič. Fľaša vidno. Väčšina z vás áno, väčšina možno nie, ale určite všetci poznáte mýty o púkaní prstov. Niektoré hovoria o tom, že naše telo si tým ubližuje a iné, že sa uvoľňuje. Určite všetci poznáte mýty o púkaní prstov. Aká bola ďalšia veta? O tom. Určite všetci poznáte mýty o púkaní prstov. O tom, ako nášmu telu ubližujú, ale to... Určite všetci poznáte mýty o púkaní prstov. O tom, ako nášmu telu ubližujú, alebo naopak, ako ho uvoľňujú. To púkanie. To bolo akož dobre? To púkanie ho ubližujú a... Určite znáte to tie mytosy, čo rečujú, že púkanie prstov nie je dobré, ale ja sebe myslím, že je to bardzo dobré a v nasledujúcom príspevku uvidíme, či hej, či nie. Čo si ty myslíš o mýtuse púkania prstov? Čo? Púkanie prstov. Ja to robím tiež. That's what she said. Určite všetci poznáte mýtus o tom... Určite všetci poznáte mýty o tom... Určite všetci poznáte mýty o púkaní prstov. O tom, ako nášmu telu ubližujú, Peťa tam pukla. Určite všetci poznáte mýty o púkaní prstov. O tom, ako nášmu telu ubližujú, alebo naopak... Ubližuje, lebo to púkanie...
Určite všetci poznáte mýty a legendy. O tom, ako náš telo ubližuje, alebo naopak zraňuje. Ja sa doseriem. Tak kým to nepovieš, tak sa nepovieš vysrať. To... Určite všetci poznáte mýty o púkaní prstov, o tom, ako nášmu telu ubližuje, alebo naopak, ako ho uvoľňuje.